som Rudo Dubkala a kandidujem na post primátora mesta Prešov. O kvalite v života v našom meste sa už toho toľko narozprávalo, ale všetci vieme svoje. Takto cestujeme každý deň ráno do práce. A takto po obede z práce doma. Keď chceme zaparkovať v blízkosti nášho bydliska a máme šťastie, môže to trvať aj 20 minút. Revitalizujeme verejné priestranstva a dbáme na bezpečnosť. Všetkou krásou vítame návštevníkov nášho mesta. A poskytujeme kvalitný servis turistom. Centrum mesta žije žánrovo pestrými akciami. Máme štýl a milujeme veterán. Ja mám takú jednu kamarátku. A posledného investora sme vyhnali. Nového nemáme. A ak sa chceme okúpať na Delni, tak na miesto plaviek si berieme toto. Ale aj tak máme toto mesto radi a s láskou o ňom rozprávame všetkým. Je to naše rodné mesto. Bolo tu už dávno predtým. Je a bude aj po nás. Otázkou však ostáva, aký život chceme v tomto meste prežiť. Volám sa Rudolf Dubkala a som presvedčený, že Prešov potrebuje nového primátora.